nižšie. No, keď sa slnko skloní. Veď nejde, one. Ja teraz tam ona pišti. Ja. Tak aj ty, nie? Teraz Poď. tam ona pišti. Halelúja. Nie? Nie. Nie. Si mimo. Ty si proste talent do roka. Ťa by bola škoda na tomto TeamSpeaku. Potrebuješ Keď ísť sa ďalej. slnko skloní, na hore hroní, tam niekde v diaľke náš zvon zvoní. Keď ma to bolie, tak nech ma bolí. Raz sa to stratí do Čiernej hory. Na trave ležím a snívam, oči tížko plačú. V tom vanku, čo ma kolíše, keď je slnko najnižšie. A zase pišti. Zase pišti. Čakaj, ty pišti. Ja ti normálne budem posielať svoje hlasy. Moje srdce si Práve ležím získala. a snívam, oči tížko plačú. V tom vanku, čo ma kolíše, keď je slnko najnižšie. Krajšie stromy sú na hore hroní. To je koniec už. Nechcete si To už sa tu ešte spieva. Tomu ver, kámo, to máme. Prišiel si, ale...